premietnem slovo na tabuľu a vy si ho budete musieť rýchlo zapísať, lebo o chvíľku bude nasledovať iné slovo, áno? A pre istotu ho prečítam na hlas, možno to vašich rodičov upokojí. Do riti. Nie, to nie je to slovo, iba to slovo, ktoré bude na tabuli. To, dojte si, vymažte, ja hneď prídem, hneď som tu. Moja mama ma už raz poslala do riti. To moja babka poslala mojho detka do riti, ale on o tom nevie, lebo je spíňa. To mne raz poslal doktor do riti také zvláštne drievko. No a už som ho nikdy nevidel. Myslíš čípok? Áno, čípok, ale to neviem, čo je. Čípok, čípok, čípok. Nevidím na tom nič vtipné. To je tvoj názor. Názor, ktorý nezdielam. Ale že si na toto isté naletel aj minulý rok. Ani vtedy to nebolo vtipné. 1. apríl je pre deti Anto. Tak mám na krku kopu naštvaných rodičov, teraz aj ty. Nechaj ma trochu sa zabaviť, celý deň čumím do papierov. Ty vieš čítať? No, dnes mám stretko s Francúzmi. S Eugenom. Počkaj, on vie po slovensky? Kedy si stretol Francúza, ktorý by vedel po slovensky? Kedy si stretol kohokoľvek, kto vedel po slovensky a nebol Slovák? Povedz, že to je 1. apríl a vie po slovensky. Vyzerám na to, že by som žartovala? Ešte jeden takýto blbý vtip a pôjdem učiť niekam inám. Aj na pomocnú. Ola, Ela. Čo? Akože, ahoj, Ela. Au revoir. No, však toto.